nemocnice, aby sa stihli spraviť vyšetrenie. Čo si máme všímať? Že... Takže ako mozgová porážka, tam môže byť milión príznakov, ale 3 sú také, ktoré sú prakticky vždy a ktoré vedia aj laici rozlíšiť, aj 80-ročná dementná babička s Alzheimerom spozná, že s jej manželom sa niečo deje. Takže prvý príznak je porucha reči, tak ako nremenený jazyk. Aj do boku ide. To je druhý príznak, že je asymetria v tvári, to znamená kútik, viečko a tak. A tretí príznak je slabosť končatín na jednej strane, čiže buď práva alebo ľava ruka. Čiže keď sa tieto 3 príznaky vyskytnú, treba uložiť do vodorovnej polohy, volať záchranku. Dôležité je to, aby sa vedelo presný čas vzniku. Čiže keď sa ráno zobudí a zistí, že vedľa nej niekto pokrivený chrčí, tak to není už na liečbu, lebo nevie sa, či to vzniklo o 11. v noci, hodinu po zaspatí, alebo pol hodiny predtým, ako sme sa zobudili. Čiže keď není známy presný čas, tak sa tá liečba robiť nemôže. Niekedy sa ten čas nevie presne, ale dá sa vydedukovať. Áno, rodina nechá babku doma, idú nakupovať. Babka je v poriadku, sú 2 hodiny. Oni sa vrátia o 3:30 a babka je pokrivená. Takže nevieme presne, kedy to vzniklo, ale o 2:00 bola v poriadku, je 3:30, čiže ešte hodinu a pol ako maximálne sú príznaky, čiže ešte môže ísť na liečbu. Ja som tak susede volala pomoc. Dochádzala som večer domov okolo 5:00 s deckami a vo výťahu som iba počula slabú pomoc. Hovorím, decka, ja nezatvorím dvere, poďte jedna so mňou. Buď sa niekomu niečo stalo, alebo niekoho prepadol. Hovorím, poďte so mňou. Našla som susedu, dokázala mi povedať, že o 8 hodine ráno ju porazilo. Nohu mala v sádre predtým už. Dokázala sa preplaziť, otvoriť si dvere a volala pomoc do 5:00 večer. Ja som rýchlo bola v tej opatrovateľskej sfére naspäť, lebo som tam už nerobila, rýchlo som jej zbalila pyžamu, základné veci a volala som tu pomoc. Takže ju hneď brali, behom 10 minút sanitka tam bola. Ale z 54 bytov nikto sa nenašiel, tak jak som došla ja s 2 deckami, že mohla som si praštiť dverami a mohla som zavrieť. Ale nedokázala som to. To je o ľuďoch toto. Jednoducho je to tam. A ešte ten infarkt, tam je taká novinka. Srdcový infarkt vzniká vtedy, keď nejaká sklerózou poškodená cieva, ktorá vyživuje srdce, to sú tie koronárne alebo venčité cievy. Vnútri v tej cieve praskne tá výstelka tým, že sú tam nejaké tie tukové nánosy a usadzuje sa tam vápnik a tým pádom tá vnútorná vrstva už není nezmačavá. Za normálnych okolností vnútorné tá výstelka ciev, všetkých ciev v tele je jak teflon, proste nezmačava. Ale keď tam praskne nejaký ten ateromatózny plát, to môže byť milimeter veľké, tak sa obnaží tá výstelka a není to nezmačavé a organizmus okamžite začne signalizovať a začnú sa tam zhromažďovať krvné doštičky, v podstate ako oprava defektu, tak ako sú tie súpravy do auta, že stretnete nejakú penu cez ventil do pneumatiky a zalepí to tú dieru znútra, tak tie krvné doštičky takisto sa snažia ten defekt zakryť, aby to bolo zase nezmačavé, ale zase tá zotrvačnosť organizmu, ten defekt prvých 10 000 doštičiek zalepí, ale ďalšie sú na ceste a než organizmus zasignalizuje, že stačí dosť, tak sa tam vytvorí taká zrazenina, ktorá môže buď čiastočne alebo úplne upchať tú cievu, tým pádom prestane prúdiť krv a tým pádom tá časť svaloviny srdca nie je zásobená krvou a vzniká infarkt. Čiže toto je princíp infarktu. A samozrejme, že keď je tam porucha, ako nedostatočný prítok krvi,
tak okrem toho, že začína odumierať to svalstvo, tak viete, že v srdci je aj taký elektrický vodivý systém, ktorý vlastne vydáva tie impulzy na to, aby sa srdce pravidelne sťahovalo, aj každá teda 2 komory, 2 predsiene. A keď to zasiahne, tá zóna nedokrvenia niektorú časť tohto elektrického systému, tak vznikne taká porucha rytmu, ktorá v podstate vedie k zastaveniu krvného obehu, že to srdce začne pracovať chaoticky a krv neprúdi. Čiže zastavenie krvného obehu a ten človek je klinicky mŕtvy. No. A teraz pri infarkte, pokiaľ sa začína, ako ten pocit, to prasknutie cievy, to človek necíti nijako. A keď tam tá zrazenina vznikne taká veľká, že to spomalí prítok krve do tej časti srdcového svalu, tak ten sval ako začne bolieť. Tak ako keď, ja neviem, utekáte za električkou a dostanete krč do lítka, lebo nevládzete, tak to isté, len ako dostanem krč do lítka, tak sa zastavím, obnoví sa rovnováha, krč prejde, krvné zásobovanie sa obnoví, len to srdce sa nemôže zastaviť, čiže pri tom nedokrvení vznikne nejaká porucha. A môže to viesť k zastaveniu srdca. No. A teraz pri infarkte zase môže byť 1000 príznakov a ľudia majú pocit, že keď nemám aspoň 50 rôznych príznakov, tak to není infarkt. Takže klasicky sa uvádza, že bolesť náhrudníku, ktorá sa šíri buď do ruky, alebo do krku, do zuba, do chrbta, že býva bledý, spotený, ja neviem, zrýchlený puls, pomalený puls, zvýšený tlak, znížený tlak. Ešte by som vedel hodinu rozprávať. Ale zase, spotený je, ja neviem, 1 z 20 ľudí s infarktom. Vyžarovanie má, neviem, každý 5. Ale sú 2 príznaky, ktoré má 90% ľudí. Čiže treba si pamätať tie 2. Nie tých X, ktoré sa vyskytnú len raz za čas, ale tie 2, ktoré sú vždy. A to prvé je tlak, bolesť, zvieranie alebo pálenie tu v strede záhrudnou kosťou. Čiže keď sa pýtam niekoho, že kde vás boli, on mi ukáže, tu ma boli a ukáže takto jedným prstom, tak viem, že nemá infarkt, nemusím robiť ani EKG. Tá bolesť pri infarkte není presne ohraničená, ľudia to ukazujú, že tu niekde. Hej. Niekto povie bolesť, niekto povie zvieranie, pálenie, pichanie, to už je jedno, ale proste je to vždy tu a nedá sa ukázať jedným prstom. A druhý príznak, ktorý je absolútne spoľahlivý, ten pocit trvá 10 až 15 minút a viac bez prerušenia. Lebo 80% bolesti náhrudníku, ktoré môžu byť aj tu, je z chrbtice. Ale keď je to z chrbtice a ja sa ponaťahujem, tak zabolí viac, na chvíľku prestane, zase zabolí, prestane, keď je to od žlčníka tiež chvíľu bolí, viac, chvíľu menej, chvíľu nebolí, ale keď je to od srdca, tak to bolí tých 10-15 minút a viac bez prerušenia. Samozrejme, že ten človek, keď sa chce nechať ľutovať a bolí ho to sekundu a potom je 10 minút prestávka a po 10 minútach ho zase na sekundu pichne a môže povedať, že bolí ma to stále, ale dobre, no, tak budem zbytočne robiť paniku, nevadí. No. Ale keď teda je to tu a trvá to dlhšie ako, tak to treba brať ako infarkt a infarkt 40% ľudí, teda skoro polovica zomiera ešte predtým, ako sa skontaktujú so zdravotníctvom. No. Čiže je to na prvej pomoci, pretože ten človek je vo väčšine prípadov v prítomnosti niekoho. Hej, bude to rodina, alebo kolega na pracovisku, alebo proste niekde. Takže prvá pomoc. Začne o to bolieť, trvá to dlhšie ako 10 minút bez prerušenia, takže sadni si, volám záchranku. Poviem, bolesti náhrudníku, trvá to toľko a toľko, adresa, ďakujem, dovidenia, čakáme. Za ten čas, než príde záchranka, treba byť pripravený na oživovanie, pretože ten človek kedykoľvek môže upadnúť do bezvedomia a prestať dýchať, tak treba začať resuscitovať.
Treba uvoľniť odev, hej, okolo krku, pása, aby sa akože ľahšie dýchalo, je dobré vyvetrať. Poznáte to, čerstvý vzduch, máte pocit, že hej, keď otvoríte okno, že sa nám lepšie dýcha, ako keď je nejaký po celej noci alebo čo zatuchnutý vzduch. A čo je dôležité, teraz prvýkrát bol uvoľnený liek na používanie pre laikov, a to je obyčajný anopirín, alebo aspirín, alebo acylpirín. Tento liek obsahuje kyselinu acetylosalicylovú, ako to si nemusíte pamätať, ale iné lieky ho neobsahujú, čiže nie Ibalgin, nie Voltaren, nie Paralen, ale iba aspirín, anopirín, acylpirín, minimálne 200 mg. Hej, to znamená, to je ten, ako je anopirín aj 10, 30, 100 mg, ale minimálne 200 mg, čiže to je polovica tej veľkej tabletky. Dôležité je, aby to ten človek rozhryzol zubami najprv na totálny prach, až potom zapiť vodou. Lebo keď zhltnem celú tabletku, tak trvá hodinu, kým sa začne rozpúšťať a vstrebávať. Keď to zhltnem takto rozhryzené na prach, tak sa to začne vstrebávať hneď. A tá kyselina acetylosalicylová v týchto troch liekoch spomaluje zhlukovanie krvných doštičiek. To znamená, že keď sa tam začne vytvárať tá zrazenina, tak ona povedzme za hodinu úplne upchá cievu a vznikne infarkt. Ale tá bolesť vzniká už po 10 minútach. A keď ja dám hneď ten anopirín, tak to úplné upchatie nevznikne za hodinu, ale za 2 hodiny. Čiže je šanca, že sa ten človek dožije, že stihne prísť záchranka. Hej, čiže v podstate acylpirín, anopirín je liek, ktorý zachraňuje život. Niektorí ho aj berú preventívne. To tí, čo už mali infarkt, alebo čo sú akože riziková skupina, tak berú malé dávky preventívne, aby to akože spomalovalo zhlukovanie tých krvných doštičiek. Ale človek, ktorý to užíva pravidelne dlhodobé a začne mať bolesti a trvajú dlhšie ako 10 minút, tak ako ďalšiu dávku